Čaute u tohoto videa, dneska ideme Minecraft ideme hrať, tak dúfam, že si toto videjko užijete, pokud vám dávate lajky a stal sa naozaj jeden menší incident, som mal diamantový chestplate a sme našli jaskyňu, sme sa topili a teraz ho už nemám. Dajte smutného smajlíka pre chestplate. Dio. Je to veľká vec. Ďakujem a ideme na to. No, takže teraz idem z to ešte není. Toto bude už. Toto už je incidentné. A potom z týchto všetkých semienok spravíme obrovské pole toho. Všetkých rastlín. A každé bude mať jedno pole. Bak toto sa zvyčilo takto nejako. Toto takto a takto. No sa riadne zväčší. Potom tu na toto bude vlastne jaskyňa, no také, aj nie, že jaskyňa, skôr také, že toto chcem odtiaľ odstrániť a tu na potom na vrchu to chcem zrovnať. No ale ja mám malú durability na lopate a to potom s kamenými to pôjde, neviem, no. Tak aspoň toto, tu na odkopem trošku. Toto sa dá odkopem a toto sa nedá, to nechám tak. Bo toto chcem mať hotové, to je strašná otrava. Kopete to dňom za dňom a bude. A ty mi prečo nepomáhaš, Segro? No, mladšia. A nepomáha. Je mladšia a ja sa tu na s tým perem. Mala by sa to na ona s tým, ale keď som dobrý brat, tak... Ale toto... Ale to pôjde ešte. Ja to idem asi teraz už zarovnávať. A ty to na čo? Hovorí sa pardon. Kamaráde. Nechcelo sa mi to zarovnávať do jednej roviny a nechcelo sa mi odkopávať celú lovu zase. Tak som to robil proste jednoducho. Slovensky a zdravo. Tak a teraz tu ma začnem zabať. Tu na... Mohol som to spraviť trošku väčšie, nevadí. Ale aspoň to na tento obrys máme. No. A toto tu na? Aha, a máme obrys. Sestra tu na zatiaľ nebehá, je tu na obrys iba. To sa bude ešte zväčšovať, potom mali ostrovik, čo je. Ja ti radím, aby si sa mi to motala. Bo bude zle, vieš. Nechceš, aby bolo zle zase. To tak bolo, že moje segre utopili všetky veci. Ja som jej musel ísť preto, ja som si nedal dole armor. Ja som bol taký degi, že som si ho nedal dole. A proste... Toto tak nemám rád. Zvuk rupnutia lopaty. Daj mu... mám ešte jednu. Tak to je včilo. No a ja kvôli tomu nemám normálne spoj. A ty sa na prečo spíš? Čo nám hrní? Ty mi bolo čo? Kde je vole? Ja som tam videl charge creepera. Dobre, to sa mi iba zdalo. Poď, prosím ťa za mnou, Segra. Jo,
to ten blok mi pripadá ako Church Creeper. Ja sa vždycky tak zľaknem, keď sa pozriem na ten blok. To vyzerá ako Church Creeper proste. A teraz chceme vlastne toto celé chcem v dnešnom videjku odkopať. Na toto. No takže poprojete mi príjemné kopanie. Aha, uhlie, počkaj. Počkaj, poč, nemáš kompač. Aha, to bolo iba jedno uhlie. A potom už prd. Ja viem, kde, Šarotka, ja ti poviem, kde nemôžeš chodiť, hej? Pod za mnou. Tu som. Tu na, ako je ten obrys, ať ťa ani nenapadne skočiť odtiaľ do vody. Lebo ťa budem takto musieť chytať prutom. A potom. Počkaj, skúsim zväčšiť. Počkaj, som mal nápad. Nevadí. No, ja idem tu na toto zarovnávať do jednej roviny a ty môžeš začať kopať, hej? Toto. Dám ti. Požičiam ti, áno. Ole, nič. Au, dosť. Nebij ma. Inak ja teba zbijem, ja som tak o 30 kg ťažší. Nenazývaj ma menom. Hovor, brat. To ste tam nič nepočuli, hej? To bude musieť Šarota vystrihnúť. Či sestra vystrihnúť. Naše meno tam nemôže byť. Mám. Dobre, mám to. Trošku aspoň zarovno. Nekop tu na tieto tu na nekop jamy. Áno, budem tak rád, aby... Vieš čo, daj mi lopatu. Ja stiahnem prutom. Ja som ťa stiahol proste prutom. Šarotka, ale ty nemáš stavať. Ja už nepotrebujem pomoc. Chápeš? Nejdem. Mám ti dať facku cez tvoj tvár? Nie. Tak buď ticho. Chceš jednu? Chceš nakladačku? Ja ti dám jednu väčšou. Kde si ty bola? Kde si ty sumerát? Veď dostaneš lopatou. Sama máš lopatou. Dostala lopatou, tak ti je treba. Ty malá prdlajská. Hnusná. Ukakaná, ocikaná. Chceš ešte raz lopatou? Ja ti dám ešte raz lopatou. Chceš? No, dobre, to som to počul. Zase idem späť chleba. Tak, môj chlebíček. Ďakujem, chlebíček. Chlebíček. Tak. Pi.
Dobre. Šrota, buď ticho! Inak ťa vyhodím. Kde do koša? Nie. Lepšie, vonku. Kde si? Ať si ťa niekto vezme. Buď ticho, prestaň. Ideš mi pomôcť? A ja by jedlo taký. Ja ti dám ako odmenu. Poď sem, potrebujem pomôcť, Jožo, hej? Za jeden deň máš výplatu 1 mrkvu. Dobre, ja som žalok. Nehraj sa tu. Toto je normálny server survival. Áno. A my sme si to ani nikdy nič nečítovali. To ani nejde, pozrite sa. Nejde ani čítovať. Nejde si dať ani kreatív. No, tu nám máš. A tu nám máš výplatu. Ešte ti navýšim plat. 2 mrkvy. Plat sú 2 mrkvy. Ja nie som zamestnanec, ja som šéf. Hej, ty to aj nestavaj. Ty musíš kopať. Ale ty kop! Na čo som ti dával tie veci? Sa nám urazila. Je koniec videa. Čaute. Skončilo to smutno.